Ahoj, tu je opäť Mária a opäť mám pre vás skvelé správy. Už ste počuli? Temu daruje bezplatné produkty pre zákazníkov zo Slovenska. Ani AliExpress, ani lokálne online obchody, napríklad Amazon, nič také nerobia. Áno, nie je to vtip. Najprv som aj ja pochybovala, ale rozhodla som sa to overiť a vieš čo? Naozaj to funguje. Teraz ti poviem viac detailov. Prejdi cez odkaz v popise tohto videa alebo otvor aplikáciu Temu, ak ju už máš nainštalovanú. Do vyhľadávacieho riadku zadaj kód kupónu, vidíš ho na obrazovke aj v popise videa. Systém ťa presmeruje na farebnú stránku s animáciou. Všetko je tam pekné a pútavé. Točí sa koleso, alebo sa rozbíjajú vajíčka a ty vyhrávaš darčeky. A teraz ešte zaujímavejšie. Niekedy ti Temu umožní skúsiť šťastie znova a vyhrať ďalšie bezplatné produkty. Nie vždy sa podarí vyhrať hneď na prvý krát, ale určite sa oplatí to skúsiť. Je to príjemný bonus už garantovaným darčekom. Čo ďalej? Získaš zoznam dostupných bezplatných produktov. Potom si vyber tie, ktoré potrebuješ a pridaj ich do košíka. Môžeš si vybrať niečo pre seba alebo milé prekvapenie pre svojich blízkych. Pripomínam, že vyzdvihnúť si bezplatné darčeky je veľmi jednoduché. Prejdi cez odkaz v popise alebo otvor aplikáciu Temu. Zadaj kód kupónu, ktorý vidíš pred sebou, do vyhľadávacieho poľa v aplikácii, získaj svoje bezplatné produkty a užívaj si nakupovanie. Neváhaj, naozaj to funguje. Prajem ti veľa šťastia a výhodných nákupov s Temu.